Po dvoch odročených kolách kvôli nepriaznivému počasiu sa konečne chlapci dočkali 17. kola, kde Univerzál v bielých dresoch hrajúci sprava doľava privítal posledný tým v tabuľke Go Fast. Úvod stretnutia bol akousi rozcvičkou zo strany domácich a nič nenasvedčovalo tomu, že hostia odídu zo stretnutia s riadnym debaklom. Líder tabuľky má veľké ambície pre túto sezónu a chcú tomu podriadiť maximum. Ak sa nám podarí v Košiciach postaviť ihrisko extraligových parametrov, na základe tohto mužstva urobiť jedno extraligové mužstvo pod hlavičkou Univerzálu. Keďže nám začala teraz vlastne jarná časť, začali sme bez posíl, keďže máme dostatočne plné mužstvo a nejaká ambícia tohto klubu je začať trošku viacej expandovať smerom po turnájoch a do nejakých roka dvoch, keď nám to ihrisko umožní, že by sme sa chceli zúčastniť extraligy. Univerzál jednoznačne udával tón stretnutia, prvú tretinu vyhrali 7-0, v druhej sa chlapci potrebovali vydýchať a do šatne išli za stavu 10-0. Kvalitná hra a vyspelá palicová technika na strane domácich nenechala na seba dlho čakať. V tretej tretine sa Rýchlik opäť rozbehol a do cieľa došiel za stavu 17-0. Univerzál je na čele tabuľky s 21 bodmi, Go Fast sa zmieta na dne s 11 bodmi, uzatvára peloton súťaže. Michal Savko, Televízia Naša.